Ako sa hovorí, láska dokáže prekonať všetky hranice. V sobotu dokonca spojila dve obce a dva kraje. V rímskokatolíckom kostole v Tešedíkove do posvetného zväzku manželského vstúpili dvaja mladí ľudia, ktorí zároveň stoja na čele dvoch samospráv. Starostka obce Tešedíkovo sa v sobotu predstavila v úlohe krásnej nevesty. Zaujímavosťou je, že prsten na ruku jej nasadil starosta susednej obce Králov Brod. Symbolicky sa tak spojili nielen dve rodiny, ale i dve samosprávy. Na novomanželov čakali pred kostolom zástupy gratulantov. Stretli sme tu i bývalých starostov Královho Brodu a Tešedíkova. Že takto sa spojili dvaja ľudia, ktorí sú starostovia v jednotných obciach, je to zaujímavá vec. Je to aj pekná vec. Dúfam, že tieto dve obce ešte súdržnejšie budú spolupracovať, veď aj doteraz sme spolupracovali veľmi dobre, ale možno, že ešte to teraz pôjde aj inou formou. Prajem, aby v živote to, čo dneska predstavzali, aby v živote sa im to naplnilo, aby boli šťastní, aby brali príklad zo mňa. My už na druhý rok budeme mať 50-ročné výročie svadby, takže aby im to vyšlo aspoň toľko rokov, čo nám. Obe obce sú zaujímavé aj tým, že Tešedíkovo leží v Nitrianskom a Králov Brod v Trnavskom samosprávnom kraji. Nevesta aj ženich sú zároveň župnými poslancami, nevesta v Nitre a ženich v Trnave. Čo hovoríte na to teda, že sú to dvaja starostovia, dvaja poslanci z dvoch krajov? Ako? No, není to chvíľa na politiku, ale aj cez tento prípad sa dá poukázať na to, že bol to nezmysel rozdeliť Galantský okres na Galantu a Šalu, že to patrí spolu, ale samozrejme, že láska prekoná hranice jednotlivých okresov a krajov. Samozrejme, nech ich nespája len robota, ale nech ich spája aj ten spoločný život. Čo by ste zaželali novú manželom do toho ich spoločného života? Ako susedom pani starostke Stečedíkova a pánovi starostovi z Královho Brodu, veľa šťastia a zdravia. Ku gratuláciám sa samozrejme pripája aj celá redakcia televízie Krea. Čo vás bude teraz čakať najbližšie minúty, najbližšie hodiny, najbližšie dni? Tak ideme určite na svadobnú hostinu tradičnú, potom ešte nejaké výslužky, zajtra oddych a podobne. A potom myslím si, že v útorok nastupujeme do úradov asi všetci a nejakú svadobnú cestu musíme prispôsobiť našemu programu, takže snáď sa nájde čas aj na to niekedy v priebehu mesiaca. Pre mňa je vždycky bude bližšie Králov Brod, keďže som tam starostom a tam som sa narodil a predpokladám, že pre Ildiko tie Tešedíkovo ostane vždycky niekde hlboko v srdci. Momentálne bývame Tešedíkove a aj tu plánujeme tie naďalej. Myslím si, že súkromný život je jedna vec, pracovný život je druhá vec, našu prácu budeme vykonávať naďalej s takým nasadením ako doteraz. Po gratuláciách sa nevesta aj ženich prišli odfotiť pred obecný úrad v Tešedíkove. Samozrejme, potom ich čakala veľká svadobná hostina. Máme 100 hostí, 100 pozvaných, takže myslím si, že na tieto lokálne, regionálne pomery a rodinné zvyklosti to je, dá sa povedať, že taký priemer, dokonca sme sa ešte uskromnili, takže dúfam, že bude dobre a každému sa bude páčiť. Viktor Bokor, Televízia Krea.